Čaute airsoftiáci, airsoftiáčky, mi tam vás u nového videa na tomto kanále, zároveň prvého. A vítam vás tu spolu s Dežim. Čau Deži. Čaute chlapci, ja som Deži. No a dneska, čože je to síce prvé video, tak si to musíme začať niečím poriadným. Tak urobíme unboxing mojej novej zbrane. Neočakávajte niečo väčšie, lebo proste je to moja prvá zbraň, hej, takže... Slabota je, ale nevadí, bude aj ďalšie unboxingy, na budúce bude pravdepodobne AR-ko nové, takže to bude fakt v pohode. O nie. Zastavím sa. 15 minutes later. Dobre. Striasol som sa mu, ale bolo to mega tesné. Dežil skoro. Odstrelil, hej, takže fakt akože, dobre, som späť, to je základ. Takže, môžeme ísť rovno k veci. Ja vám tu približím kameru a vy uvidíte všetko z môjho pohľadu. Takže, máme to tu. Je to, ako vidíte, MPK 688. Hlaveň je pravdepodobne z železa, hej. A ručka s týmto oným. Je z plastu, ale to nevadí, ale je to že vraj 100% železná, takže v pohode. No ideme sa na ňu pozrieť, hej. Takže, dobre. Máme také oné od nej napísané. Balení je vlastne zásobník, guličky a zbraň, hej. Tieto guličky nikdy nepoužívajte, lebo nie sú kvalitné, hej. Kúpte si normálne bebečky a bude to oveľa lepšie. Takže... Vytiahneme zbraň. Tak. Tak to nejak vyzerá. Je dobrá do ruky jej, takže v pohode. Vytiahneme zásobník. Máme tam zásobník a vyzerá nejak takto. Ideme si s ňou zastrieľať. Takže zobral som moje staré bebečky, ktorých je nejak takto. A zoberieme si z nich. Si to vyslípem na zem, čo vyní. Stále si budem vlastne zbierať. No takže. Takto vlastne, tu je také tlačítko, hej, vyťaneme zásobník. Tu je takáto ako keby ona, ktorú potiahnete úplne senka dole. A vlastne môžete vkladať guličky, ak ste to nevedeli. Takže ideme si s ňou zastrieľať. Támo tú paletu, ako vidíte, som dal papier. Takže, tu máme tú zbraň. Tuto vlastne, ako vidíte, je ten tóny. To stlačíte, zacvaknete a je vlastne takto. Nabijeme, hej. Rozstrieľame. Dobre strieľa. Neviem, či to vidíte, ale... Dobre strieľa, dobre. Ideme sa pozrieť, že... ako je na tom papier. No, takto nejak. Strieľa to dobre, no. Normálne to prestrelilo, takže je to dobrá zbraň. Aspoň za 20 eur je to mega dobré. Tá cena a tá dobrosť proste, tak je dobrá, no. Takže ja sa s vami, milí airsoftiaci, lúčim a z dnešného videa unboxingového to bude všetko. A vidíme sa v ďalšom videu. Tak čau.